Good evening. Don't talk about Bayern Munich. I'm European champion. I'm a special one. Yeah, I prefer to kill him. We cannot replace him. What a game. Unbelievable. I can't believe it. Football, by the hell. I prefer really not to speak. If I speak, I am in big trouble. Sorry for smiling. And enjoy the wine and a mince pie. Dobrý den, ahoj, Mikel Arteta má nepříjemné déjà vu, protože se opět dostává do fáze sezóny, ve které mu mohou uniknout všechny hmatatelné úspěchy. Podaří se mu tato hrozba ještě odvrátit? I na to se budu dnes ptát třeba Vilka, ahoj. Čau, Johnny. A dnes mohu přivítat i milou hostku z tábora Paris Saint-Germain, Jarku neboli Jaritu, ahoj. Ahoj, zdravím všetkých a ďakujem za pozvanie. No a ještě než se dostaneme k té zevrubné analýze zápasu Arsenalu proti Paris Saint-Germain a lehce se dotkneme samozřejmě i druhého semifinále, tak využijeme toho, že tady máme faninku Paris Saint-Germain, což je tak trošku ohrožený druh, nebo aspoň troufám si tvrdit, v českých a slovenských končinách. Tak bych se tě rád zeptal, jak ses vlastně dostala k fandění Paris Saint-Germain, přece jenom je to klub s takovou pověstí, že ať už se jim nadává do ropáku, nebo že je to zkrátka tým z francouzské Ligue 1, která není přece jenom tak populární jako ty další velké ligy z té top 5. Tak jak se stane, že propadneš právě tomuto klubu? Tak ja som sa k fandeniu Paris Saint-Germain dostala takou okľukou cez francúzsky futbal, lebo od roku 98, od tých pamätných majstrovstiev fandím francúzskej reprezentácii. No a stalo sa mi, pretože teda ovládam francúzsky jazyk a páči sa mi tá kultúra, ten životný štýl, to jedlo a tak ďalej. Stalo sa mi, že teda som mala možnosť odísť pracovne do Francúzska v roku 2005, zostala som tam 2 roky. A ako som tam sledovala ten futbal, tak zaujal moju pozornosť práve tento parížský klub, pretože treba povedať, že má dosť veľkú mediálnu pozornosť, nie je to ako v Londýne, kde tých prvolígových klubov je niekoľko, v Paríži je teda iba jeden. A tak nejako som sa o ne začala viacej zaujímať a z toho to teda potom prerastlo do fanúšikovstva. Skvěle, to je jako velmi zajímavý příběh, většinou je to takový to, že nevím, hrál jsem za ten tým na FIFA nebo něco podobného, nebo zkrátka byl jsem malý a líbil se mi nějaký hráč. No a takže ty si vlastně teďko naznačila, že jsi zažila možná už, jestli to tak můžeme nazvat, 3 éry Paříže, takže mě zajímá vlastně, jak jsi vnímala tyhle ty přechody, ať už vyloženě teda převzetí katarskými vlastníky, anebo teď vlastně taková ta začínající éra vlastně hráčů, kteří se nepřiváděli jako ty úplně top hvězdy, ale vlastně to, co teďko vidíme ten druhý rok pod Enrikem, jako nějaké týmovější pojetí a zkrátka nějaké jako jiný Paříž, nebo to vnímání Paříže je teď úplně jiné než v těch předchozích sezónách. No, ten takeover katarský bol taký zvláštny, lebo vtedy ich vlastnil americký fond menom Colony Capital, ktorý sa moc o ten klub nestaral a z toho teda plynuli aj tie rozpačité výsledky v lige. A keď ich vlastne skúpili teda QSI, tak to bolo také vykúpenie. Bolo to také, niekto by mohol mať, alebo aký by si zaslúžil. A tak to bola akože to bolo také niečo, že tak teraz príde tá nová éra, lebo asi to bolo 2011, takže asi 3 roky predtým vlastne kúpila iná teda krajina z tejto oblasti, alebo teda fond kúpil City, takže to bolo také, že už sme asi vedeli, že čo to bude, ale stále si to nikto nevedel predstaviť. A druhá vec je, že nebola to ani téma. V nejakých novinách to bolo asi na 5. strane 3 riadky o tom, že to nemalo nejakú pozornosť. Musíme si aj zobrať do úvahy, že v roku 2011 asi ani tie ľudské práva sa tak neriešili, ani táto stránka, ako čo sme mohli treba pred majstrovstvami sveta vidieť. Takže bolo to taká akože správa medzi mnohými. Že nikto si možno nevedel predstaviť, že čo to v skutočnosti znamená, aj keď teda hovorím, že to City bolo nejakým takým, nechcem povedať, že vzorom, ale takým predobrazom. A teda sa hovorí, zvyšok je história, no. Takže zažili sme si rôzne fázy, rôznych trénerov a teda neviem, že ako to bola podotázka, že ako sme sa teda dostali od tých hviezd k tomu, čo je teraz, alebo... No, tak toto si myslím, že aj tá prvá fáza, čo boli vlastne tie Zlatanovské a Pastorovské a Motovské a dokonca David Beckham hral 6 mesiacov za Paris Saint-Germain, to nesmieme zabudnúť. Myslím, že aj to bolo na niečo, lebo v podstate oni dali ten klub akoby na tú mapu, tú globálnu, tú mapu sveta.
A aj keď to bolo také, že no, tak tu chcete robiť nejakých galaktíkos alebo tak, však tie kritiky poznáme, tak ja si myslím, že to bola nejaká vývojová akože vetva. Dobre, možno sa ukázala ako slepá ulička, ale stále v niečom pre ten klub podľa mňa bola prínosná, lebo urobila ako keby taký silnú značku a to si myslím, že v konečnom dôsledku bol akože dobrý základ, aj keď potom už samozrejme od tých fanúšikov, lebo povedzme si, že tým, že Paris Saint-Germain je relatívne mladý klub, vznikol v roku 70, tak tí fanúšikovia, tí najstarší vlastne zažili si ten klub od úplného začiatku a tí boli tí najhlasnejší, ktorí hovorili, no dobre, tak sme značka, sme tu nejaká globálna entita, ale poďme sa vrátiť k futbalu, poďme sa vrátiť ku koreňom a to je to, ten Paris Saint-Germain 2.0 alebo Paris Saint-Germain pod Katarčanmi 2.0, ktorý zažívame teraz. A to je vlastne táto éra Luisa Enriqueho. Vilko, napadá tě teďko nějaká otázka, která by tě teďko zajímala od Jarity? Tak mne napadá strašne veľa otázok, priznám sa, ale snažím sa to nejako skrátiť, aby sme sa potom dostali aj k tej Lige majstrov, takže by som bol taký úplne, že populistický, lebo tak určite veľa fanúšikov asi rado spomína na trojicu, že Messi, Neymar, Mbappé. Takže ako ty si vlastne vnímala túto trojicu, pretože ako na papieri všetko to znie krásne, Messi najlepší futbalista histórie, aspoň pre niekoho minimálne, do toho Mbappé, do toho Neymar. Takže ako ty vnímaš toto obdobie klubu a či sa ti to páčilo, nepáčilo, no už ako to pojmeš, je mi asi jedno. Keď tam boli Neymar a Mbappé, tak veľmi dobre. To bolo akože super, lebo oni mali takú fázu, že boli proste najlepší kamoši a Neymar hovoril o Mbappém, že ty si náš tu malý princ a proste neviem čo. Ale zase bolo to, bohužiaľ ten Neymar je taký najväčší, neviem, také najslovenské slovo, ale po anglicky by to bolo, že regret, proste ten, čo nenaplnil kvôli tým svojim zraneniam svoj potenciál, lebo bol aj veľmi proste faulovaný, aj faulovanejší hráč a tak ďalej v Ligue 1 a tam tí obrancovia sa s ním proste nemazali. No a ja si myslím, že proste celé to skolabovalo, keď prišiel Messi. Ako ja si nechcem teraz priviesť na seba hnev Messiho fanúšikom, možno, že sa to stane, ale ako je mi to už kvázi jedno. Ale myslím si, že teda po športovej stránke príchod Messiho bola veľká chyba, lebo ten klub nikam neposunul. V podstate prišiel si tam len zatrénovať pred majstrovstvami sveta 2022, vtedy to bolo jeho najlepší polrok. A potom vlastne tí fanúšikovia mu dali prvé posledné, on keď prišiel proste na lekárskú prehliadku, v celom meste sa zastavila doprava, proste to bolo niečo neskutočné. Proste ako mali sme hviezdy v PSG, ale takáto nebola ani jedna, to si zase poďme akože povedať úprimne. Takže myslím si, že akože z marketingového tesne pred majstrovstvami sveta v ich krajine priniesli si do týmu takúto hviezdu a potom ten príbeh, že vlastne Mbappé, Messi proti sebe vo finále, to akože to nemohol žiadny scenarista napísať. Takže z tohto akože marketingovo na jednotku, ale športovo tak na štvorku. Proste stratili sme 2 roky, ktoré už sme mohli byť niekde inde. Ako podpisujem sa potom, len ma to tak zaujímalo, takže super. A když se přeneseme teda ještě do té současné éry, tak máme tady samozřejmě super hvězdu v podobě Ousmane Dembélého, nebo jako krystalizující, takový late bloomer, můžeme až říct, i v souvislosti se zraněními a dalšími okolnostmi jeho kariéry. Tak kdo z toho současného Paříže je tobě vlastně nejbližší a třeba když to zobecníš, tak i kdo je jako ta největší hvězda teďko v očích Paris Saint-Germain, jestli jsou to ty mladí fotbalisté, kteří jsou vyloženě jako odchovem Paris Saint-Germain, nebo naopak, ať už Ousmane Dembélé, nebo třeba nově příchozí Kvaratskhelia. Ja si myslím, že globálna hviezda, keď to vezmeme akože nejak tak kontinentálne, tak je Achraf Hakimi, lebo on má obrovskú, to my si neviem ani predstaviť, ako on je populárny v Afrike. Takže ja si myslím, že on je taká, akože nie len teda v tom európskom kontexte, ale môžem povedať, že to naozaj akože presahuje. A potom samozrejme, že tí mladíci, ktorí tak začínajú si ako tvoriť to svoje meno, ktorých ste možno poznali presne z tej FIFA alebo z Football Managera, tak ako ťažko tam vybrať. A to je zase ten nový aspekt toho teda nového Paríža, že vlastne nemáš tam nikoho, kto by tak vyčnieval. Bo to bolo to, čo som ja akože vyčítala aj my mnohí fanúšikovia, že
Mali si tam to proste duo alebo trio hviezd, ale bolo to strašne nevyvážené a ten zvyšok bol taký, vieš, že kreslíš to memečko a kreslíš toho koňa, že tá časť je taká umelecká a tá druhá ti dokreslí proste to dieťa, no, takáž nový Neymar, tak ako toho by som tiež nemohla zabudnúť. Joao Neves, ktorý proste má 1,20 m, ale vie tak tých veľkých obrancov tam vytancovať, vytíňa, akože fakt, mne je hrozne ťažko. Willian Pacho, o ktorom ja som ani nevedela, pokiaľ sme ho nepodpísali, že kto to je a potom proste vleteli kometa do základnej zostavy. Akože mne sa fakt strašne ťažko vyberá a aj o tom je tento nový v úvodzovkách Paríž. Tak to vlastně docela hezky dokresluje přesně tu novou Paříž, jak jsi teď správně zmínila. A můžeme se asi už teď dostat k tomu, jak se s touhle Paříže vypořádal Arsenal, protože na domácím hřišti, tedy na Emirates, padl proti Paris Saint-Germain v poměru 0-1 a asi taková první otázka, která se nabízí a kterou vlastně začínáme obvykle, tak je, jaký jste z toho měli pocity. Tak Vilko, ty jako neutrál a spíš asi si před tím zápasem stranil trošku Paris Saint-Germain, tak jak si vlastně vnímal tohleto utkání a jestli si vlastně se připnul nějak emocionálně k jedné ze stran? No, tak ja som sa pripol asi logicky k PSG, podľa mňa už Arsenal v semifinále stačilo, nemusíte mať tú Ligu majstrov, takže ja som bol akože jasne nasmerovaný, že fandím PSG, samozrejme ak by zvíťazil Arsenal alebo postúpil Arsenal, tak môj svet sa úplne nezrúti, ale som nastavený tak, že proste fandím PSG práve kvôli tomu, že vlastne aký príbeh píšu od toho decembra, kedy sme reálne riešili, či sa vôbec kvalifikujú do vyraďovacej fázy a nakoniec urobili skvelý run, vyradili skvelé mužstva. Takže ja si žijem tú rozprávku PSG a už keď Jarka rozprávala o tých futbalistoch z ofenzívy, tak ja si idem Desireho Douého asi najviac, takže aj kvôli nemu vlastne aktuálne fandím PSG. Priznám sa, asi pre neutrálneho fanúšika, aj keď som to pozeral s ostatnými chlapcami, tak videli sme asi už aj atraktívnejšie zápasy, ale vravím, že jak som bol nastavený na to PSG, že proste fandím im, tak akože mňa ten zápas bavil, ale samozrejme, keď to porovnáme čisto objektívne napríklad s tým včerajším zápasom, že Inter-Barcelona, alebo Barcelona-Inter, aby som bol korektný, tak proste je jasné, ktorý zápas bol atraktívnejší. Ale vravím, mňa PSG baví sledovať, je to semifinál Ligy majstrov, zase nemôžeme očakávať, že každé semifinál Ligy majstrov budú proste ohňostroje a hrá sa o strašne veľa. Takže mňa to bavilo, ale tak videli sme asi lepšie futbaly už. Ale ja Paríž aktuálne si idem strašne, takže ja som spokojný maximálne. Ty jsi asi nespokojný, tak dám povedz, ako si samozřejmě. Já to asi ještě tak potom doplním, tak nejdřív dám prostor Jarce a velmi podobná otázka, že to je zápas, který by mohl vést tomu vytuženému titulu asi nejen fanoušků Paris Saint-Germain, ale i katarských vlastníků. Tak jak vlastně ta naléhavost, ale i celkově teďko ten takový dobrý vibe okolo Paříže teďko se promítnulo do toho zápasu, nebo jak jsi to ty vůbec vnímal? No ja som strašný stresor. Ja proste hrozne stresujem pred každým zápasom, takže ja som ešte furt mala v hlave ten koniec toho zápasu s Villou. Tak ja vôbec, to je trošku taká vec s týmto tímom, že ty nikdy nevieš, ak do toho zápasu proste vojdu. Usman akože uľahčil, ale ja som teda trpla akože pri každej lopte, samozrejme pri každej štandardke Arsenalu. Takže u mňa, áno, nebol to akože najkrajší zápas, ale to, že sme udržali to vedenie 1-0, to nám moc akože nejde, keď vyhrávame iba s takýmto malým rozdielom, tak akože podľa mňa aj to je umenie a teda akože klobúk dole, že to chalani zvládli, lebo väčšinou proste tie závery zápasu v zápase čisté konto, lebo teda to nám tiež moc nejde, ale teda sa podarilo, takže super. Jo, to byla vlastně taková první věc, co mi probleskla v hlavě, že to byly jako úplně jiný zápasy, než ať už Arsenal proti Realu Madrid, tak vlastně i Paříž, hlavně v porovnání s tím druhým zápasem s Aston Villou, že Paříž to jako velmi vlastně to podřídila taktiku tomu, aby tak nějak se snažila eliminovat nějak silný zbraně Arsenalu. No a těch prvních 15 minut, při kterých si sice asi trpěla, tak bylo těch nejlepších v podání Paříže.
a tam vlastně, když to ještě udržím jako na té emoční rovině, tak tam mi jako bylo trošku úzko. Vlastně už před zápasem, tak jsem měl docela špatný pocit z lavičky, protože tam bylo jako velmi mnoho otazníků, respektive nebylo tam vlastně koho poslat dopředu. Tím, že chyběl Partey, tak se to celý vlastně poposouvalo a do ofenzívy tak vlastně mohl nastoupit, dá se říct, jenom 2 Nery, protože další hráči v čele se Sterlingem nebyli tak úplně použitelní. Takže já jsem už do toho zápasu byl jako lehce skeptický, ale v tom jako v průběhu toho prvního poločasu to bylo vlastně ještě horší, že tam bylo vidět, že Enrique jako byl vlastně jako mnohem ambicioznější trenér než Ancelotti, že vyloženě jako se pokusil udělat nějaký jako přesný kroky k tomu, aby Arsenal porazil, což Ancelotti, tak jako bylo u něj zvykem, tak jeho Real Madrid hrál prostě pořád stejně a spoléhal na to, že kvalita hráčů sila kamarádstva. No, přesně tak. Tak tady už to byl jako ten čistý fotbal, velmi jako takticky svázaný v porovnání, ať už třeba s tím druhým semifinále nebo s tím čtvrtfinálovými zápasy. A v ten moment jsem si uvědomil, že to jako vůbec nebude žádná taková pohádka, tak jako jsme měli možnost sledovat právě čtvrtfinále proti Realu Madrid a z pohledu fanouška Arsenalu si myslím, že to bude jako ještě dalších velmi nervózních 90 minut, kde nelze asi očekávat, že by se to strhlo k nějakou přestřelku, jako třeba v tom předchozím zápase. No, pojďme si to trošku vlastně shrnout, tak jak už jsme naznačili to vysoký tempo v prvním poločase ze strany PSG, tak bylo rámováno jako skvělým výkonem Kvaratskhelia a zdatně mu sekundovali samozřejmě další hráči, ale právě ta levá strana Paříže dělala největší problémy. Potom to potrhovali Rayovi zákroky právě proti Kvarovi, Duemu. Byla tam ještě ta růzová tyčka z offsideu. No a až na konci vlastně prvního poločasu začala nějaká převaha Arsenalu. Byly tam šance Martinelliho. Po poločase jsme tam měli vlastně ten neuznaný gol Merina a zároveň ten skvělý zákrok Donnarummy po střele Trossarda z úhlu. No, pak to je důležitý okamžik, určitě bylo ještě střídání Ousmane Dembeleho za Barkolu, což je takové hořkosladké asi pro fanoušky Paris Saint-Germain, protože jednak se Dembele možná zranil a zároveň... Má být fit. No, samozřejmě je tam, ale má nějaký lehký nok, tak přece jenom to může být nějaká komplikace, ale zároveň Barcola vlastně do té hry přinesl něco nového a vyplnul z toho další šance Paříže v závěru zápasu. Takže to bylo jenom tak v kostce vlastně ten zápas, ale pojďme se asi dostat k těm jako nějakým konkrétním věcem a když to přetočím opět na Vilka, tak jak se podle tebe Arsenal vypořádal s absencí Parteyho a jak vlastně ta záloha bez něj fungovala v momentě, kdy se Merino musel zatáhnout a Rice musel hrát na šestce a vlastně tu pozici, kterou si tak ochočil, tedy o něco výš, tak nemohl úplně vykonávat v tomhle zápase. No, tak treba povedať, že ja by som nikdy ešte možno pred rokom by sme ani nepovedali asi, že Partey bude až taká absencia, však každé leto sa už posledné 2 roky špekuluje, že by mohol odísť. Teraz vidíme, že Parteyho prínos je proste neuveriteľný. Dokonca som videl fanúšikov Arsenalu, myslím, že to bol na The Athletic, asi to bol The Athletic, kde vlastne diskutovali o tom, že keby chýbal Rice a nie Partey, že by ten zápas bez problémov zvládli. Takže dokonca ho dávali na takúto nejakú úroveň. Tiež by som nikdy nepovedal, že už sme to rozoberali pri Nunešovi v Manchester City, že prišiel ako záložník a nakoniec teda nie je na to dosť inteligentný a hrá pravého beka, tak nikdy by som nepovedal, že budeme rozoberať to, že vlastne je veľká strata, že Merino nehral na hrote, ale že hral v zálohe, čo je vlastne jeho pozícia. Hej, takže takáto nejaká paralela s Manchesterom City, že je to veľmi vtipné, ale súhlasím s tým pointom, že vlastne tak Partey tú kvalitu, ktorú má, tak to je fakt niečo neuveriteľné, že stále proste aj po tých rôznych pádoch a celej tej kauze, ktorá niekde je tak v pozadí, predvádza takéto výkony. A ešte som potom s tým Trossardom, že ty si rozprával, že by ťa neprekvapilo pred týmto podcastom, že ak by Trossard bol najväčšia hviezda, alebo že ak by to bol ten hráč, ktorý proste dokáže rozhodnúť, mal tam na kopačke tú jednu príležitosť, nehovorím, že mohol rozhodnúť, ale mohol znížiť, ale myslím si, že z lavičky by mu to prospelo asi viacej. Čiže ako si ty rozprával, že ak sa to celé vlastne poposúvalo o tú jednu líniu, tak potom vlastne jednak stratíš toho kvalitného Parteyha, ale jednak stratíš toho Trossarda z lavičky, už ho tam nemáš,
a potom celé je to také trošku menej funkčné, takže ako Partey je obrovská strata, ale chvála Bohu teda bude späť a myslím si, že do odvety je to skvelá správa a myslím si, že je to ešte absolútne otvorené aj v tom druhom zápase. Jarko, vlastně můžeš klidně reagovat i na tu zálohu Arsenalu, ale můžeš to rovnou přehodit i na tu skvěle vlastně sehranou trojici v případě Paříže, tedy Vitinhu, Ruize a Joao Nevéše, kterým tam ale v tomhletom zápase i zdatně vypomáhal Dembele právě z pozici té devítky, měl jako velmi jako volnou roli a dokázal tam tu zálohu podporovat. Tak jak si viděla ten souboj ve středu hřiště a jak v tvých očích dopadl? Ja som bola veľmi zvedavá na Odegaarda, lebo on vlastne nehral ten prvý zápas, ten 2-0 a to som ešte niektorí fanúšikovia Arsenalu nám tak posmešne písali, že no tak počkajte, keby tam bol Odegaard, tak by ste prehrali 4-0. Tak hovorím, tak ja som zvedavá na ne, tak som sa na neho tak zamerala, ale priznám sa, že vlastne okrem toho, že si tam párkrát prehodil ofinku, tak sme ho moc akože nevideli, no. Takže to bolo trošku moje také sklamanie zo strany Arsenalu, lebo akože nepozerám pravidelne, priznám, nemám na to čas, ale párkrát som videla teda Arsenal v tejto sezóne hrať a akože vždy sa mi on páčil, takže priznám sa, že od neho som čakala viac, ale možno, že je to tým, čo si hovoril, že tam nastali nejaké tie posuny v tej zálohe. No a naša záloha to je proste, ja nemám ani dosť slov chvály na to, jaký bol Fabian Ruiz vysmievaný, aj teda akože mnou, už teda moji spolu fanúšikovia, ktorých týmto zdravím, s ktorým máme teda fanúšikovskú skupinu, tak už hovorili také veci, že Ruiz teda asi niečo má na Enriqueho, keď ho ten furt dáva do základnej zostavy a že na to proste Ruiz nemá a že chceme takého Ruiza, jak sme zažili na majstrovstvách Európy a podobne. Ako teda hviezdil na tých majstrovstvách Európy a niekoľko zápasov už je proste fantastický a on vlastne dodáva to fyzično do tej trojice, lebo teda priznajme si, že Neves ani Vitinha nie sú nejaké ťažké váhy, takže myslím si, že je to super vybalancované. Ja si pamätám, Vilko, jak si hovoril na začiatku sezóny, keď si rozoberal tým Paríža, že nevieš, ako to bude fyzicky, teda hlavne táto dvojica zvládať. A bol to tam taký že to teda akože vybalancovali skvele a že aj tento zápas bol toho dôkazom. A ešte k tej role Ousmana Dembeleho, toto je trošku aj zo strany Luisa Enriqueho taký ústupok, lebo on zo začiatku tej sezóny, keď sa nám v tej hre nedarilo, a teda v Lige majstrov hlavne, tak on bol strašne taký rigidný a trval na tých svojich ideáloch, na tých svojich ideách, ktoré dáva do tej hry a všetci to museli proste podľa neho a veľmi sa rozčuloval, keď náhodou niekto vybočil z tej svojej role. Ale potom, postupom času, ako keby aj on ustúpil z tej svojej rigidity a presne to, že tí hráči majú trošku voľnejšie pole, tak aj to robí ten tým taký nepredvídateľnejší. Jo, je to tak, no, vlastně v tomhle zápase ten Dembele jako byl skutečně všude, vlastně se chvilku objevoval i v rozehrávce někde na úrovni levýho beka, tam dostával až k Nuno Mendešovi a zároveň... A potom zase, ešte Hakimi bol potom zase vpredu, tam mal nejak pár takých... Ale to už bylo i ten ale to je zápas. taká jeho rola už, áno. Ale je to, len som chcela tým teda dať akože ten dôkaz tej flexibility, že aj teda ten Luis Enrique trošku zľavil z toho. A ešte k tomu pridám len tak na okraj, že ja som teda bola tento rok na Lige majstrov vlastne ten zápas proti Brestu, ktorý teda sme vysoko vyhrali 7-0. Ale hovorím to preto, že my sme sedeli na pozdĺžnej tribúne a v podstate prvý polčas sme mali teda pravú stranu útoku a tam sa nám pekne menili Kvara, menil sa nám tam s Dembelem a my sme v podstate nevedeli, keď oni útočili, my sme nevedeli, že ktorý z nich práve príde, lebo oni sa tam fakt striedali. Barkola trošku menej, ten chodil zase zľava do stredu, ale že naozaj, že aj pre tých obrancov supera to musí byť neskutočne ťažké, lebo vlastne oni nevedia, že možno si povedia, že budem teraz brániť túto pozíciu, ale zrazu z tej pozície prichádza úplne iný hráč. Takže v tomto vidím takú tú taktickú vyspelosť Luisa Enriqueho a to, že teda hráči takto pozitívne na to reagujú. Tak Vilko, zkus na to navázat právě povídáním o krajích, tentokrát Paris Saint-Germain, protože Nuno Mendes zůstal v tomhle zápase přece jenom o něco víc vzadu. Bylo vidět, že si tam chce pohlídat Saku stejně, tak jako se mu to povedlo v případě Salaha.
a naopak vlastně Hakimi byl po jako docela vydatný čas i na úrovni prostě pravýho křídla. Z toho vlastně i plynuly některé ty šance Arsenalu, kdy tam zůstávaly skoro všetky šance Arsenalu z toho plynuli, by som povedal. Ano, přesně tak. Jo, jasně, přesně tak. Ať už to byl vlastně Trossard nebo Martinelli, tak vždycky ta levá strana ze strany Arsenalu byla o něco volnější. Tak jak ti tohleto přišlo funkční a jak se tohle ten krok vlastně Enricomu daří právě proti Arsenalu? Tak ono, na jednej strane ono to funkčné je smerom dopredu, smerom dozadu podľa mňa funkčné proste nie je a to, že Hakimi nie je najlepší smerom dozadu je proste asi faktom, ale je aj faktom to, že to veľakrát proste dokáže uhasiť svojou vysokou rýchlosťou. V tomto zápase, ak niekde bola slabina, tak to bola určite pravá strana PSG práve kvôli tomu, že Hakimi sa tam nestíhal zaťahovať. Takže toto určite je podľa mňa miesto, ktoré môže Arsenal nejako sa snažiť využiť. Otázka, či Martinelli bude dostatočne schopný na to, aby to dokázal. Čo sa týka inak vo všeobecnosti tých krajných bekov, či už Nuno Mendes alebo Hakimi, tak sú to fantastickí futbalisti, ale vieme, že každý jeden z nich má nejaké medzery, každý má nejaké slabiny, ale to vlastne o každom futbalistovi by sme tak mohli rozprávať, že keď je nejako lepší dopredu, tak potom hovoríme, že je slabší dozadu alebo naopak. Uh-huh. A když to převedeš ještě na ty útoční pozice, tak hlavně Kvaratskhelia, nebo aspoň v mých očích byl jako ten dominantní, ale asi více mluvilo o ať už Dembelem nebo Douem, kteří tam se dokázali vlastně několikrát vymotat jenom vlastně svojí individuální kvalitou. Tak Due strháva pozornosť, že to mladý futbalista, štýlový futbalista. Ja som tiež naskočil na ten jeho hype, takže samozrejme, vždycky tu bude nejaký futbalista viacej chválený. To neznamená, že tí ostatní hráči proste nemajú kvalitu, alebo že by neodohrali proste dobrý zápas. Akurát vieme, že tu máme takých tých hráčov, ktorí proste majú radi tú pozornosť, respektíve médiá radi na nich nejako upriamujú, pretože tí hráči sú proste pre fanúšikov nejakým veľkým lákadlom. Takže za mňa, či už Due alebo Dembele, veľmi dobrý zápas, rovnako Kvaratskhelia, taktiež veľmi dobrý zápas. Ja sa na to proste milujem pozerať, že ako často som kritizoval PSG za to, že proste tie 3 hviezdy, nefunguje to, defenzíva tak, teraz ako si ty povedal, vidíš Dembeleho, jak tam proste na ľavom bekovi, jak sa sťahuje, potom ho vidíš na hrote, to je proste neuveriteľné a mňa to fakt hrozne baví a mňa si PSG, že od toho januára poviem, to je ten zápas proti Manchesteru City, mňa si PSG strašne získalo. Takže všetok rešpekt Enriquemu, všetok rešpekt všetkým futbalistom. Ešte ako Jarka rozprávala o tom Fabianovi Ruizovi, tak tiež akože od majstrovstiev Európy, že on bude zrovna tým hráčom, ktorý tam dá proste tú fyzickosť a že na toho Emeryho sa, dá sa povedať, že je trošku zabudne. Nie, lebo asi všetci sme si nejako predstavovali, že pre pána Jána on tam bude hrať Emery, Neves, Vitíňa. Tak vidíme, že na toho Emeryho, neviem aspoň, či to vy tak vnímate, ale za mňa Emery ako ten proste ďalší wonderkid, nástupca, teraz neviem, Verrattiho, alebo aký prívlastok sa mu dával, tak trošku sa vám nezdá, že je to tak zo zabudnutia? Asi on bol zranený a trošku mu trvá, než sa teda dostane do formy alebo dostáva do formy, ale teda nejaké minútky zbiera, len teda asi to ešte není na takýto veľký zápas, ale ako netreba zabúdať, že on má iba 19 rokov. Akože ja viem, že on vletel, on už strašne dlho na scéne, lebo však on bol myslím, že najmladší hráč, ktorý za Paris Saint-Germain, kedy hral vlastne v Lige majstrov v základnej zostave, tak to mal necelých 17, takže treba si to dať aj do tohoto meritka, ale áno, tým, že tak skoro začal, tak ten pohľad na neho je trošku iný, že ako keby žiadame od neho stále dať do súvisu s tým jeho vekom, ale já myslím, že on sa vráti. Skvěle, no. Tam ještě když už dostaneme u té ofenzívy, tak měli jsme tam právě jako brilantní výkon Kvaratskhelia a jeho souboje třeba s Jirinem Timbrem, tak byly vlastně takovým jednak ozdobou toho prvního poločasu, ale zároveň vlastně to bylo i velký téma z hlediska rozhodčího, jak tyhle ty souboje popisoval. No. Tak jak jste viděla ty ze svého pohledu, Jarko? No,
Ja budem citovať jedného môjho spolufanúšika, že to, že teda Timber skončil bez karty, tak je veľké, alebo to, že nie takto, že to, že Hakimi dostal žltú kartu skôr ako Timber, tak je akože veľký rozhodcovský majsterštyk. Ale k tomu Kvárovi sa možno zasmejete, ale teda keď vyšla základná zostava, tak my sme všetci boli trošku tak v úžase, že prečo Kvara a nie Barcola, lebo Kvara nemal moc akože dobre minulé zápasy, ani teda v lige, ani aj proti tej Aston Ville trošku horel. Takže my sme všetci akože mysleli si, že Bradley Barcola bude v základnej zostave. Nakoniec bol Kvara, ukázalo sa to akože veľmi dobré rozhodnutie. Len to sú to, čo my voláme, že problémy bohatých, že vlastne máš štyroch super ofenzívnych hráčov. Ne, jakože jo, ono by to asi bylo na penaltu v momentě, kdyby jako tu ruku nestáhl a že Kvara vlastně padal až v momentě, kdy on tu ruku stáhl. To znamená, že tam byla jako ta jasná jako simulace. No. Takže v tu za mě by to bylo soft, keby to odpískali. No. Ano, jo, jakože on včas vlastně jako tu ruku dal pryč, takže potom se jako Kvara nachytal a spadnul vlastně už v momentě, kdy ta ruka vůbec jakoby ho neobjímala, takže... Ale keď to vyscreenshotuješ, tak to vyzerá desivo. No, ja som videl obrázky na X-ku, ako to fanúčka PSG screenshotovali a povie si pre pána Jana, že zase takéto šialenstvo. Na obrázku to vyzerá trošku inak ako na videu, takže ak si náhodou nepozerali zápas, čo verím, že ste pozerali, tak nestresujte sa, nebolo to až tak drastické. A práve Johnny, na teba som chcel opýtať, že ty si často akože ten, jak to nazývaš, diablov obhajca, alebo nejako takto. Diablov advokát, no, presne tak. Diablov advokát, presne tak. Tak, že toto mi vysvetlí, že ako je možné, že Timber ostal bez žltej karty. V celom zápase. Jo, tady to byla oběť takového toho domělého metru toho rozhodčího začátku zápasu. Že on se snažil vlastně nedávat karty vůbec za nic, potom si teprve všiml, že mu to utíká a už začal vlastně dávat karty i za něco, co v první části zápasu by si toho ani nevšimnul. Takže to bylo, ale že potom jako i na obě strany mi to tak přišlo. Jakože tohle to bylo extrémní případ toho, že souhlasím s tím, že Timber jako minimálně jednu žlutou měl mít, ale vlastně jsem se chtěl dostat ještě jako k jinému aspektu z tohohle souboje, protože tím, že vlastně Timber si tam trošku dával fora, že nebylo to tak, že by ho držel vlastně pořád tak natěsno a Kvara, protože si byl vědom toho, že Kvara by se kolem něj mohl docela snadno otočit, tak to vlastně úplně nabourávalo pressing Arsenalu. Že do té doby, když se vlastně nepodařilo dát Mendešovi přihrávka na Kvaru, tak byl ten pressing strašně účinný. Ale v momentě, kdy už ten míč propadl tam na něj a i tam to byl jakoby hrozně izolovaný souboj, nikdo kolem nich nebyl, tak vlastně to bylo hrozně klíčový na funkčnost pressingu Arsenalu, který je, jako dlouhodobě o tom mluvíme, prostě jeden z nejlepších jako v Evropě, tak tohle to se hrozně jako dobře podařilo Enriquemu, že právě tím, že Kvara není jenom jako technicky skvělej, ale dokáže jako využívat i nějaký silový stránky svýho výkonu, tak to vlastně nabourávalo strašně moc nějakou jako převahu Arsenalu, která z toho mohla plynout, že by získala vali těch míčů i na útoční polovině daleko víc. Se můžeme dostat k dalším takovým klíčovým soubojům a ty častokrát sváděl Gianluigi Donnarumma a vzhledem k tomu, že Vilko často nebyl úplně jeho fanouškem, tak co říkáš vlastně na ten kontrast toho, že ať už v lize nebo i v některých dalších zápasech i na evropské scéně, tak se mu vytýká jeho chabá hra nohama, že ve vzduchu na to, jak je obrovský, tak je hroznej, tak ale že vlastně stejně jako třeba Martinez z Aston Villa to dokáže za Argentínu přidávat jako ve správnou chvíli ten správný výkon, tak Donnarumma už to opakuje v podstatě celý playoff Ligy mistrů. No, však na čiare je fantastický, však ja nepoviem pol slova na Donnarummu, čo týka na čiare. Samozrejme, on mal nejaké zápasy horšie, nejaké mal lepšie, ale v tomto zápase ukázal proste, že áno, že skvelý. Nebavili ale také na X-ku prirovnania, že Donnarumma, že je nový Buffon okamžite, lebo vychytal Trossarda. Takže to mi také trošku prišlo už cez. Ale akože na čele je fantastický, ja nevravím, ale ja si stojím za tým, že keby som si mal vybrať golmana, tak si all the way vyberiem Raju pred Donnarummom. Ale to neznamená, že by Donnarumma odchytal zlý zápas, alebo že by bol vo všeobecnosti zlým brankárom. To určite nie, ale proste tiež má nejaké svoje nejaké slabiny, však o nich vieme, už si ich načrtol. Je to proste práca vo vzduchu, je to proste hra nohami, hlavne teda asi pod tlakom môžeme povedať. To sú podľa mňa akože známe veci a to nie je nejaký diss, ale to je skôr taký, že ako za mňa osobne fakt, hej. Ale stojím si za Rajom, ale áno, Donnarumma proste odchytal skvelý zápas.
či už teda zákrok proti Martinellimu alebo proti Trossardovi, to sú také prvé dva, čo mi napadnú, ktoré sa tam udiali a boli nejako zásadné. Ešte možno v tom prvom polčase to bolo, myslím, duestrela a potom tá dorážka z offsideu, nie? Tak to ešte nejaký tretí zákrok, ktorý tam asi mal taký výrazný. Všetky boli skvelé, rovnako Donnarumma odchytal skvelý zápas aj proti Aston Ville, však vlastne povedzme úprimne, nebyť Donnarummu, tak Aston Villa možno je v predĺžení, a kto vie, možno hrá aj semifinále. Takže všetok rešpekt proste Donnarummovi. A Jarko, tvůj dlouhodobý pohled na Donnarummu, je to vhodný brankář pro současný PSG? No, keby ste sa ma opýtali pred touto sezónou, tak poviem, že nie. ale trošku sa v mojich očiach vykúpil. Ja mám takéto, že, alebo tak možno aj vy to tak vnímate, že teda keď chce tým uhrať niečo v Lige majstrov, tak musí proste to zapracoval aj na fyzickej stránke. On tým, že je taký vysoký, tak nejaké to kilo navyše, nehovorím teraz, že je obézny alebo niečo, ale nejaké to kilo navyše sa na ňom stratí, keď je taký. A teraz som videla fotky spred nejakých pár mesiacov a teraz on fakt niečo aj zhodil, že je taký viacej vyrysovaný a možno, že aj tomu pomáha, že je akoby taký mrštnejší a že tie zákroky jednoducho mu idú mu lepšie, lebo nemusí so sebou proste ťahať takú... No, to jakože to, jak rychle se dokázal složit, hlavně při té Trossardově střele, tak myslím, že to byla jako v podstatě stejná rychlost, jako to předvedl Raya na druhé straně, což je překvapující, když má asi o 15 cm víc na výšku, tak to samozřejmě můžeme přičítat k duhu a uvidíme, jak se s tím bude vypořádávat v tom dalším zápase. Pojďte se teď na chvilku rozplývat ještě nad defenzivními zákroky Joao Nevéše, protože to je něco, co možná udělalo vlastně další jako rozdíl v tom zápase, že těch šancí, kterým musel Donnarumma čelit, by bylo ještě daleko víc. Takže bylo tam jednak jako ty dva hlavní, ale bylo tam spousta dalších takových jako mikrosituací, který Nevéš dokázal zachránit a udělat taková jako prevence proti dalším šancím Arsenalu. Tak Vilko, jak popisuješ ty jeho výkon? Dlhodobo fantastický, rovnako ako Vitíňa. Myslím si, že ako opakovali by sme sa, že od zápasu s Liverpoolom, kde sme mali prvé nejaké pochybnosti o tom, že ako sa s tým vysporiadajú, či už teda Vitíňa alebo Neves, tak proste išli nejako bokom. Potom možno v tom zápase proti Aston Ville, ty si tam vypichoval v tej odvete toho Onanu, že celkom ich tam akože rozoberal. Áno, môžeme sa aj o tom baviť, ale podľa mňa aj v tomto zápase ukázali, že proste či už Vitíňa alebo Neves, že sú fantastickí futbalisti a že také tie, aj moje, ktoré som mal také tie predsudky, že mali krpci v zálohe, že niekto ich proste prejede, tak ako náhle tí hráči sú takto skvelo technicky vybavení, tak to vôbec nemusí byť taký problém, ako sa možno na prvý pohľad zdá, zvlášť ak tam máš proste aspoň toho jedného Fabiana Ruiza. Takže za mňa fantastický, ale som zvedavý, ako sa vysporadajú s tým, keď tam proste bude Thomas Partey. Predsa len Thomas Partey je tiež proste veľký hráč. Jarko, tak tvoje očekávání do odvety právě v té záloze, když tam bude ten prvek navíc v podobě Thomase Parteyho a zároveň ještě můžeš klidně popsat ty klíčové souboje Joao Nevéše. Toto je aj pre mňa veľký otáznik, lebo ja som sa v tom súboji s Aston Villou práve bála takých tých ja to volám, že vyhadzovači, proste John McGinn áno, Onana, presne tak, proste keď ich vidíš, tak peňaženka na stôl a dovidenia, proste akože fakt to bol pre mňa najväčší otáznik, no tak nič, budú ich musieť proste prehrať to svojou alebo teda Partey ho budú musieť prehrať to svojou šikovnosťou, akože proste mu utiecť, akože ja to inak nevidím. To je taký element, ktorý my proste nemáme a teda idem do toho s veľkým očakávaním, že čo teda náš stred pola, jak sa na neho pripraví. No a hovorím, čo sa týka, ja akože nechcem tu hovoriť príliš veľa superlatívov, akože Vilko to povedal úplne presne, akože za mňa Joao je, ja som pri ňom skoro zabudla na Marka Verrattiho a to už teda je čo povedať. No. No, hlavně jako ten zákrok na Merina, když tam ještě dokázal vlastně ještě trefit míč předtím, než vystřelil, tak to bylo skutečně impozantní. No, pojďme se ještě podívat trošku na ty statistiky, protože navzdory vlastně té úvodní převaze, tak Arsenal třeba končil vlastně s nějakou mírnou převahou, třeba co se týče očekávaných gólů.
i moje nová oblíbená metrika, ty očekávané góly, ale až potom, co vlastně ten hráč vystřelí, takže je tam zohledněna i kvalita vlastně toho zakončení, který ten hráč v tu danou chvíli předvede. Takže to bylo nějakých 1,23 na straně Arsenalu a 1,16 na straně Paříže, takže z tohohle pohledu by asi víc tomu zápasu slušela remíza, a tam už jsme se bavili o těch faktorech, které zapříčinily to, že Paříž si odváží jednogólový náskok. No a co máte vy nějaké statistiky, které byste z toho vypíchli a které by byly podstatné třeba i pro tu následnou odvetu? Vilko? Ja sa priznám, že nejakú štatistiku nemám, ale chytím sa tej odvety a tá odveta podľa mňa bude akože otvorená, bude veľmi zaujímavá. Priznám sa, ak som očakával, že Arsenal získa nejaké víťazstvo alebo nejakú dobrú remízku, takže to bude skôr doma, pretože zatiaľ keď sme videli výkony Parížanov doma, tak ono to väčšinou bolo fakt divadlo a ten druhý tím proste nevedel, kde mu hlava stojí. To je vlastne prípad či už Liverpoolu alebo Aston Villa. Takže mám trošku obavy, či to Arsenal proste zvládne. Samozrejme, ak to nezvládne, ja budem s tým maximálne spokojný a budem s tým stotožnený. Ale čisto keď sa bavíme tak nejako, že na úrovni a objektívne, tak mám trošku obavy o ten Arsenal, že či proste to dajú, pretože ak som očakával, že niekde to dajú, takže to bude doma. Jarko? Ať už statistiky nebo do odvety. Ja akorát pozerám na držanie lopty, že sme mali 53%, čo je celkom málo, takže akože heads off tu Arsenal, lebo to sa nám moc často nestáva, že máme takéto v odzvukách nízke držanie lopty. To bolo 0-0, lebo ako jednogólové vedenie pre Parížanov, to je nič. Tak sme to videli nakoniec v Aston Villa, kde mali dvojgólové, jak to dopadlo. Takže dvojgólové dokonca štvor vlastne, lebo to bolo 2-0, respektíve 0-2. Takže ja si myslím, že v prístupe hráčov Paris Saint-Germain a teda trénera sa nič nezmení, lebo pre nich, alebo teda, áno, pre nich 1-0 alebo 0-1 je proste akože nie štandardka, jeden roh alebo jeden priamy kop a môže to byť zase vyrovnané. Čiže a keď sa im to podarí v nejakých prvých 15 minútach zápasu, tak si myslím, že všetko je otvorené a ešte možno Parížania môžu mať z toho stres, lebo to domáce publikum jednak im pomáha, ale druhá vec, že tá ťažoba toho okamihu môže byť pre nich možno až príliš. Takže ja teda 0-1 akože berem, ale nepreceňovala by som to. Jo, já bych si vlastně chytil i toho, co říkal Enrique ještě před tím prvním zápasem, a to bylo vlastně to, že si je vědom fyzický převahy Arsenalu, že v momentě, kdyby Arsenal hrál moc často s míčem, tak by se Paříž jako unavila ještě vlastně rychleji a ten závěr zápasu, což to už si taky naznačila, že ta není úplně jako silná parketa Pařížanů, tak že by vlastně pro ně byl ještě těžší, takže oni se vlastně celý zápas snažili o to, aby byli co nejvíc na míči, aby naopak se snažili co nejvíc unavit hráče Arsenalu, což se jim jako můžeme se bavit o tom, jak moc se jim to vlastně dařilo v první poločase jako na to očekávání, v druhém poločase už to trošku skomíralo, ale zároveň měl vlastně tu výhodu, že Arsenal vůbec neměl prostor pro to nějak jako občerstvit směrem dopředu. Jasně přišel tam Vanery, ale pořád vlastně není na úrovni ani Dueho, ani Jamala, ani prostě těch jako super talentů, nebo minimálně jako nedozrál ještě do toho, aby mohl předvádět takové ty jako dospělé výkony. Takže nemůžeme ho brát jako tu plnohodnotnou náhradu jako seniorní hráče do útoku. Takže i Arteta vlastně, když doplníme teda jeho výroky po tomhle zápase, tak mluvil právě o tom trápení v prvních 15 minutách a ocenil individuální kvalitu vlastně při tom gól PSG, ať už Kvary nebo Dembeleho, a vypíchnul to jako něco, co rozhoduje zápasy v lize mistrů. No a věří, že mají pořád velkou šanci postoupit. Takže to jsou takové samozřejmě plitké řeči. Tak co si ty zaznamenal po tom zápase za nějaký jako zajímavý ohlas, ať už od samotných aktérů, nebo případně od nějakých panditů zvenčí? Jarko, máš něco takového? No ja som, počúvala som trošku taký debrief teraz predtým, než sme začali nahrávať, takže teda z francúzskych médií a všetci trošku boli takí pred zápasom ako keby
zarazený takou príliš veľkou aroganciou zo strany anglických panditov a anglických médií, takže si to potom akože následne vychutnali, že teda vidíte, mýlili ste sa. Takže to bola trošku taká satisfakcia, taká zaujímavosť, že vlastne pred zápasom bol v hoteli, v ktorom boli teda Parížania ubytovaní, tak bol syn Davida Beckhama Brooklyn, ktorý sa stretol teda s prezidentom Paris Saint-Germain, lebo Beckhamovci od ich vlastne od ich teda pôsobenia Davida v Paríži, tak majú vlastne k tomuto klubu veľmi vrúcný vzťah, takže to bolo také, čo si akože tie francúzske médiá všimli. Jo, to Brooklyn Beckham, to je ten starší syn, že jo? To není ten, co hraje v Brentfordu. Preto je ten najstarší, áno. Jo. Ten, čo hrá v Brentforde, už neukončil kariéru? Čo hral v Brentforde? Mne sa dá, že áno. Jo, je to možný, to jsem nezachytil, jak to s ním pokračovalo. Romeo, myslím, nie? Jo. Mne sa dá, že ukončil kariéru. Pojďme teda doplnit vlastně ty statistiky směrem vlastně k těm odvetám, protože momentálně má Paříž šanci nějaký... Okay, pardon? Som zvedavý. Či máš optu? Jo, já mám optu a šanci na vítězství vlastně celkově v lize mistrů, tak momentálně má největší šanci Paris Saint-Germain právě proto, že je vlastně ve vedení v tom svém zápase nějakých 42% a jejich soupeř z Arsenalu má nějakých 12% šance stále na to, že může vyhrát ligu mistrů. No a v ten druhém zápase je to mírně ve prospěch Barcelony. Když ten zápas teda skončil 3-3, tak Barceloně se navzdory tomu, že se bude hrát v Itálii, tak se věří o něco málo víc. Tak to jsou, dejme tomu, ty šance, které nám modeluje nějaký super počítač, ale jak to vnímáte vy ze svého subjektivního pocitu, tak jaký vidíte šance na postup Paříže dál, Vilko? Tak logicky asi verím viacej Parížu. Som rozprával o tom, že ak som niekde očakával, že by Arsenal mohol možno uhrať aj postupový výsledok, tak to bude proste doma. Vonku Paríž zatiaľ všetkých súperov v tej pokročilej fáze Ligy majstrov fakt prehral. Či už to bol Aston Villa, či už to bol Liverpool, fakt to bolo väčšinou na jednu bránu. Takže nehovorím, že čakám úplne rovnaký scenár, to asi nie, však Arsenal je proste fantastické mužstvo s veľmi dobrým manažérom, ktorý navyše sa vie aj tomu týmu prispôsobiť a má nejaký ten plán B, o ktorom často my tu rozprávame. Takže nehovorím, to musí byť... Pamatuj na McGinna. Stačil jeden pobláznený McGinn a Paříž málem se šla klouzat. No jasne, ale to bolo, akože, kedy to bolo, vieš, v tom prvom zápase tam akože Aston Villa veľa toho nepredviedla a boli asi radi, že to bolo iba ako bolo, takže čisto keď sa na to pozerám z toho hľadiska, tak v Parku princov väčšinou tie výkony tých anglických mužstiev neboli až také dobré. Samozrejme, je to iba 1-0, to zase nie je taký výsledok, s ktorým by sa nič nedalo robiť. Ja favorizujem Parížanov, ale ak to dopadne nejako inak, až také prekvapenie to nebude. Štandardné situácie, individuálna kvalita, vráti sa Thomas Partey, stále je tam ten Saka, Martinelli to možno už lepšie umiestni. Proste ja sa na ten zápas opäť teším, verím Parížanom, fandím Parížanom. Neviem, keď to chceš nejako vyjadriť percentami, tak poviem 70-30. Jarko, co ty a šance? No s tým by som aj súhlasila, akože už by som bola teda veľmi zlá faninka, keby v tejto fáze poviem, že teda to vidím na Arsenal, akože verím svojim samozrejme, ale verím im tak opatrne, lebo proste viem, čoho sú teda Parížania schopní, že sú teda schopní prehajdákať aj väčší náskok, takže veľmi, veľmi akože opatrne, samozrejme zase budem stresovať, zase budem panikáriť pred tým zápasom a pri tom zápase a budem odpočítavať minúty a budem hovoriť, že pískaj koniec, ale ja to akože teraz už proste musím veriť, už sme tak ďaleko, že jednoducho by to bolo akýkoľvek iný výsledok ako postup Parížanov by bolo pre mňa veľké sklamanie, pretože ukázali, myslím si, že od toho januára, ako správne Vilko poznamenal, od toho naozaj zápasu z City, ktorý bol takým turning point, tak ukázali, že čo v nich je a že na to majú, takže ale zase, keď náhodou by nás teda náhodou neexistujú, ale keby teda Arsenal vyradil Parížanov, tak v ďalšom teda budem vo finále im budem fandiť, lebo teda ja nemám nejaký preferovaný tým, alebo tým, ktorým by som fandila v Premier League, ale keď mám povedať, že ktorý je mi najsympatickejší, tak je to Arsenal práve kvôli tomu spojeniu s Francúzskom, takže
Takže aspoň takto symbolicky, aj keď akože by ma to mrzelo, ale keď už, tak keď nie my, to je tak samozřejmě správná odpověď. Nicméně, jak jsi říkala, tak kdybych nepřál vlastním, tak bych nebyl úplně dobrý fanouškem. Tak já to vidím nějakých 60/40 s tím, že těch 40% mi přijde jako vlastně dostatečný prostor pro to, aby se mohlo něco stát ve prospěch Arsenalu, ať už kvůli tomu, co dokázali předvést za výkony v těch předchozích fázích a i díky tomu návratu Thomase Parteyho si myslím, že to není jako úplně nepodložená věc, to, že by se to Arsenalu mohlo povést. Ještě můžeme doplnit nějaké zajímavosti, takže Ethan Nwaneri a Miles Lewis-Skelly se stali vlastně 2 nejmladšími hráči, kteří nastoupili v semifinále Ligy mistrů. Pouze Lewandowski, Kane a Mbappé dali v této sezóně vlastně více gólů než Dembele a vlastně jeho nějakých 25 gólů z těch 33 je vlastně víc než kterýkoliv hráč vlastně za tuhletu dobu v roce 2025. No a ten úvodní gól Dembeleho tak byl vůbec vlastně nejdříve inkasovaným gólem Arsenalu v Lize mistrů od dob Edinsona Cavaniho v září 2016, takže tam bylo to znova napojení trošku na PSG. No a PSG vyhrál 5 ze 7 venkovních zápasů vyřazovací fáze v Lize mistrů. No, takže není vlastně náhoda, jak se jim daří i na hřištích soupeřů. Uvidíme, jestli to dotáhnou tedy do vítězného konce v tom domácím. Pojďme teda na chvilku ještě k tomu druhému semifinále, které teda bylo vlastně tím jako zajímavějším zápasem, ale přece jenom jsme podcast hlavně o Premier League, tak dává smysl, že se budeme věnovat právě zápasu Arsenalu mnohem více, ale přesto. Tak Vilko, jak ty si prožíval tu přestřelku, která se odehrála tedy mezi Barcelonou a Interem Milán? Začnem asi tým, že tu mám názor Pandita, ktorý povedal, myslím teda Thierryho Henryho, prepojenie na Arsenal, že keď dáš 3 góly vonku, že nemáš tú výhodu, že ako je to možné. Takže tu o tom potom môžeme diskutovať, takže tu to mám nejako, ale čisto zápas úplne proste ohňostroje, tak to má vyzerať za mňa Liga majstrov, aj keď chápem, že niektoré zápasy tak nevyzerajú, lebo proste však hrá sa oveľa, ale keď si povieš Liga majstrov, tak chceš vidieť práve takéto zápasy, takže extrémne to bavilo. Samozrejme tá taktická stránka, nehovorím, že tomu chýbala, ale keď sa proste pozerám na tú highline Barcelony, tak to je niečo šialené, niečo neuveriteľné a Inter si s tým fakt akože vedel dať aj rady, však kľudne môžeme povedať, že keby Inter včera vyhral, že by to asi nikoho neprekvapilo. Samozrejme potom štandardné situácie, ktoré tiež hrali opäť nejakú veľkú úlohu aj v tomto zápase. Takže zápas bavil, fantastické divadlo. Aj keď to bolo 0-2, vedel som, že proste Barcelona stále to minimálne vyrovná, pretože za mňa, nehovorím, že ma Inter akože úplne, že totálne brutálne sklamal, ale včerajší výkon podľa mňa jasne ukázal, že Barcelona je aktuálne vo futbalovom svete, ak nie číslo 1, tak číslo 2 za Parížom. Prostě ty fakt to bereš jako důkaz tohodle? Já to vnímám vlastně tak, že Flick šel vlastně tak all in, protože věděl... No jasně, ale že... Atraktivity, tak to je neuvěřitelné. Jo, jakože z toho... To neznamená, že vyhrajú všetky trofeje, ale čo týka atraktivity, tak toto je prostě futbal. Kvôli tomu pozeráš futbal, ale kľudne môže prísť do finále Arsenal a dá im 0-2, 0-3, to sa môže stať, ja nevravím, ale čo týka prostě futbalovej atraktivity, tak prostě Barcelona aj včera ukázala, že prostě, ak nie sú číslo 1, tak sú číslo 2 za Parížom. Aha. Já jsem vlastně to viděl spíš tak, že Flick šel úplně all in, protože věděl, že Inter je vlastně v téhleté sezóně jako vlastně natolik takticky vyspělým týmem, že by si s nima možná poradili a že tím, že proměnili ten zápas v chaos, tak si dali mnohem větší šanci na to, že to zvládnou. Ale že vlastně bych se i nebál říct, že Inter je vlastně jako lepším týmem, když to vezmeme jako se vším všudy. Jo, že vlastně Barcelona má určitě lepší individuality a tak, ale že Inter je jako komplexně lepším týmem, hlavně z hlediska jako té taktické stránky. No neviem, keď som včera videl obranu Interu Milánu aj tú zálohu, tak mne ako lepšie neprišli. No ale to bylo právě tím, že se z toho stal ten chaos. Že podle no ale ten chaos robila Barcelona. No právě, že vlastně Flick to udělal úplně geniálně. To udělal úplně geniálně, že úplně vlastně změnil ty předzápasové predikce tím, že vlastně ten zápas vypadal úplně jinak, než si asi všichni představovali. No ale dám prostor Jarce, tak co tebe nejvíc zaujalo na tom zápase? No to bol geniálny zápas pre neutrálneho diváka.
Akože nechcela by som byť fanúšikom ani jedného, lebo to by akože, neviem, či by som to psychicky zvládla, ale ako neutrálny fanúšik si prišiel na svoje alebo 6 gólov, semifinále Ligy majstrov, proste úžasné. A mne ešte, ja som si robila taký ten prediktor, že keď máš, že sa ti tam mení to skóre a máš urobiť si z toho screenshot. Tak mne vyšlo, že Barcelona vyhrá 4-3. Tak ja som ešte ten jeden gól tam tlačila. A si hovorím pred tým zápasom, že no, hrajú s Interom Milan, že akože kalma, ale potom, jak sa to rozbehlo, tak si hovorím, že mne to možno, že aj vyjde. No a fakt ten jeden gól chýbal, ale akože bola to neuveriteľná zábava. Fakt ma to strhlo a neviem, ktorý super bude horší do toho finále, keď dobre ešte nebudem mysleť na finále, ale fakt som si povedala, že tuto teda akože Luis bude musieť zapojiť svoje kreatívne a iné trenerské schopnosti, lebo to bol naozaj akože dva fantastické týmy, ktoré sa stretli a myslela som si, že teda tá Barcelona sa akoby viacej natrápi, že ten Inter to akože na viacej zavre, ale na druhej strane oni majú tú individuálnu kvalitu takú, že to proste bolo nad. Takže myslím si, že tomu prospelo to, že padol ten prvý rýchly gól a zo strany, ktorú sme teda asi nečakali, lebo ja by som teda typovala, že tá Barcelona skoruje prvá, keď už. Ale myslím, že ten scenár toho zápasu bol tým pádom začal v úplne inom bode, jak sme si možno mysleli a o to lepšie, lebo keby to naozaj bolo do polčasu, že 0-0, tak asi sa tak nezabavíme, ale ten rýchly gól to naozaj super okorenil. No a samozřejmě jako jeden gól byl hezčí než druhý. No to je další věc, ano. Myslím si, že Rafinha bude hodně naštvaný za to, že ten gól mu nebude počítán, protože to bude bráno jako vlastní gól Zomra. Tak poslední otázka na Vilka. Co říkáš na Laminého Jamala, kterýho jako asi právě můžeme říkat, že je dejme tomu až ten jako třetí, možná čtvrtý vzadu v té Barceloně. Tak, že se vlastně jako probral. No takhle, tak máš tam Rafinhu, máš tam Lewandowskiho, a dejme tomu ještě jedno z těch záložníků bychom mohli brát. A že vlastně třeba statisticky, takže nebyl vlastně tak výrazný na to, že to byl jako nejlepší hráč Eura a vlastně úplně to tam jako rozdrtil. Tak jako, že se vlastně probral k takovému výkonu a že vlastně může rozhodovat zápasy v semifinále Ligy mistrů. Ja by som si dával pozor na slovíčka, lebo keď povieš prebral, tak fanúšikovia Barcelony môžu byť takí veľmi naštvaní, že ako keby Jamal doteraz nehral, čo samozrejme nie je pravda. Jamal akože neuveriteľne bavil svojim výkonom, osobne akože neprekvapil. Je pravda, že keď si dáš tú hierarchiu, tak ono ťažko zoradiť tých hráčov Barcelony, že aj štatisticky, potom tam máš Pedriho prínos, takže niekto môže dať toho Jamala až na 4. miesto, niekto sa nad tým zase samozrejme pohorší, to už je iba pohľad asi každého na ten futbal nejaký. Ale Jamal mňa ako osobne výkonom neprekvapil. Mňa skôr prekvapilo to, že si s ním Inter nevedel degrady. Či už tam bol teda Di Marco, Carlos Augustom, Mkhitaryan, ktorý tam neho bol. Zdvojovali ho, strojovali ho, niekedy tam možno boli aj 4 hráči, a aj tak si s ním nevedeli degrady. Aj to je proste nejaký dôvod, prečo ja z toho Interu proti tej Barse už možno nemám taký dobrý pocit, že pred tým zápasom som si vravil, že to Inter kľudne môže dať. Po tomto zápase, aj keď to skončilo 3-3 a Inter mohol aj vyhrať, nemám z toho Interu až taký dobrý pocit, lebo podľa mňa ich Barcelona až neuveriteľne dokázala otvárať a ten rozdiel individuálnej kvality v zálohe, v ofenzívnej časti a potom v celkovo ofenzíve Jamal, Rafinha, Ferran bol ďaleko akože väčší. Takže hoci 3-3, ja som ďaleko skeptickejší voči Interu, ako som bol pred týmto prvým zápasom. Za mňa ich hrozne ich vodili. Je to tak. A vlastně i navzdory tomu, že Inter Milan byl před tím zápasem mírným favoritem vlastně toho a to všetko rešpekt, akože dali 3 góly, je to remíza, skvelý výsledok pre nich, ale za mňa ten výkon, ktorý proste predviedli Inter, nebol až tak geniálny, ako som očakával. Možno som fakt očakával, že proste aspoň že budú brániť lepšie. To, že dajú 3 góly, asi nie je nejaké prekvapenie. Dokážu využívať aj z toho mála, čo si vytvoria, proste veľa. Ale že ich takto budú proste motať, takto ich budú otvárať, že tam bude toľko šancí, ja som fakt nečakala. Sklamala ma záloha Interu, priznám sa, a proste
Jamal si ich ako neuveriteľne vodil. Potom samozrejme je tam aj to, že či sa vlastne Flickovi akože vyplatí aj v tej odvete hrať takýto futbal na plné riziko, pretože bol to futbal na plné riziko, Inter to dokázal proste nejako využívať, samozrejme aj Barca z toho ťažila nejaké góly, ale stojí to tak aspoň na nejakú zmienku, že či trošku neubrať minimálne do tej odvety, lebo to bolo fakt proste all in, idem do toho a videli sme, že keď Inter proste prekonal tú nejakú prvú líniu, toho pressingu alebo tej defenzívy, tak tá obrana Barcelony to bolo akože fakt chaotické, šialené a môžu byť oni na jednej strane aj radi, že vlastne dostali iba 3 góly, no, čo je také veľmi zvláštna analýza, ale proste to bol chaotický zápas, ktorý mohol dopadnúť akokoľvek, ale vravím, ja som Barcelona pozitív v tomto. Že viac verím tomu, že to Barcelona po tej individuálnej stránke aj v tej odvete zvládne, ako to, že by zas až takto horeli v tej defenzíve. Jo, to asi pro fotbal by bylo lepší, že Barcelona by byla ve finále Ligy mistrů v této sezóně, by si to asi jako pro nějakou svou atraktivitu zasloužila víc. Asi áno, ale fotbal sa nehrá iba na to, vieš. Přesně tak. No a já budu naopak věřit, že třeba Arsenal zopakuje výkon svého ženského týmu, který vlastně dokonal obrat proti Lyonu a po 18 letech se dostal do finále Ligy mistrů a muži vlastně se tam můžou dostat po 19 letech, takže je taková lehká analogie. Tak poprosím Jarito o nějaké poslední slovo, jestli chceš něco dodat. No myslím, že si to zhrnuli. Ja osobne teda viacej favorizujem tú Barsu, ale myslím si, že sa akože natrapia s tým Interom, že ten Inter to tak ľahko nepustí a teda akože je môj klobúčik pred Interom, lebo oni sú vždycky takí nenápadní, ale vždycky s nimi treba počítať. Že mne sa toto páči, že oni sú taký klub, akože, o ktorom sa možno, že pred začiatkom sezóny neráta, ale vždy sú nejak tam v tých záverečných fázach, ok, možno to nedotiahnu, ale sú takým rovnocenným súperom, možno, že tým zvučnejším menám a tam veľa hrajú tie skúsenosti, že vlastne oni majú najstarší tým z tých 4, takže aj o týchto skúsenostiach to je z ich strany a je to super, že vlastne si to vieme tak porovnať zase s tou mladosťou tej Barcelony. Inter Milano, väčší čierny kôň Ligy majstrov. Najbližších 10 rokov to bude ich prezývka proste. Čierny kôň Ligy majstrov. 10 rokov najbližších proste. Tak třeba se jim to podaří alespoň jednou vyhrát. Přece jenom proti Manchesteru City od toho nebyli tak daleko. Dejme tomu, jeden Lukaku stál v cestě Interu Milán, aby získali titul Ligy mistrů. A teraz jim ukradne titul. Yes. Tak pro tohle chvíli teda moc děkuji Jarce, že si s náma přišla popovídat a nabídla nám i trošku vhled do francouzského fotbalu. Ahoj. Ahoj, ďakujem. A samozřejmě díky Vilkovi za jeho tradiční glosování, tentokrát tedy zápasů z Ligy mistrů. Takže zdravím i tebe. A vám moc děkujeme za to, že jste to poslouchali až sem a budeme se těšit zase příště. Mějte se hezky, ahoj. Čaute. Čau.